Ideme na zelenú vodu. Áno, ideme. čo? Na zelenú vodu ideme. To je voličov kúpalisko, ty Jaj. Pardon. Tam už idú asi všetci, čo poznám. Nie, normálne. Ale všetci vylievaš. Čo? Ja to Ty pijem. hajzel, ty vylievaš. Ty to ani nepiješ, ani nevylievaš. Ja potom Ale ešte, taká škoda. ja ešte potrebujem jeden. Počkaj, ja ti nalejem, Fero, dať. Dobre, no. Ako to vidíš? Isto, pes na. Fero to tu obleje proste. Pes na hobby. Fero, ty si tu... Ja keby som mal takú stravu žníme. Nedá sa. Fero, A drž poriadne. Fero, ty si tu prišiel ako Ježiš, strelec. fuj. Jak čistý odstrelec. Z nás máme si nejaké... Zostalo Anči. Máme nie. Počúvam, aha. To je spič. Milan. Čaves. Plechovko som si ešte netrngal. Ja neviem. Ja nechcem nie, lebo Tu chodia trole. tu posledná taký spôsob. Skončí za Prahu. Jediný problém je, že kde jediný problém je, no, ak by teda čo chcete? Čo ideme? Ja som jediný, čo to tu vie. A nemám naliate. Tak. Čo nájdeš pobetok, aj tak už nepriznám to. Nemám ani... Čo je práve? Čo je práve? Bajka jedna. Nie dúfam, že sa jediný chlap z tej expedície niekto má na nás. Hodíš mi už ten fríž? Čo? Jano, nemá sa na nás? Veď sú tu dva chlapci. Nie som Anna. Nebude sa nemá tak, že tu traja pre istotu. Neuháňaj, ešte neuháňaj. Neurážaj miňa. To je chlap. Ja ho On je neviem, kameraman, ako ale... A to je hlavný Keby som bral ako kameraman. chlapa, tak poviem, že 4. To je hlavný kameraman Prosím, čo? Ultimaster level. Čo no, ty kde si vyrastal v jaskyni? Neviem, presne. Teraz zase sa to rozprávame. Ale veď... Neviem teda čo. Tak nerieš, prosím ťa, nie sme na Titaniku, že sa tu potápa v polárnej vode. To veľa pamätá, ty čo? Na takom stave. Jančo, jaká je to pahreba? On sa radšej iné jeby. Oni, za 8 Mám požiar. zobrať tú Marišku u čokolády, by ste ju dali. No tak to je kurva fúho. To už by sa taky dobrali dole inak. To je. Normálno je. Teraz už mi hodíš